Dnes je 17. apríl 2009, deň narcisov. Máme tu dobrovoľníka Marcela z Privického dielu, ktorú sa spýtame na pár otázok. Čau Marcel. Ahoj Punťo. Tak čo, ako sa ti dnes páči? No dneska je to podľa mňa celkom dobré, podobne ako po minulé roky, až trošku na to počasie, ktoré nám tento rok zrejme nepraje, ale myslím si, že je to v poriadku. Čo by si povedal, ako dnes ľudia reagujú, aké sú ich reakcie? Reakcie ľudí, myslím, že sú všeobecne tak pozitívne vo veľkej miere, ale občas sa stretneme aj s takým nejakým odmietnutím, ale vo veľkej miere ľudia prispievajú a nemajú problém vlastne nejak darovať a prispieť, urobiť dobrý skutok. Možno nejaké kuriózne situácie, nejaké výroky alebo odmietnutia? No, neviem, je toho dosť, človek si to až nepamätá, ale občas sa tu také odvolania na vládu a podobne, ale myslím, že to sú také hlúposti. A čo vravíš, aké to teraz po zavedení eura? Prispievajú ľudia viac alebo menej? No to je zaujímavé, lebo po minulé roky to bolo takých 20 korún a tento rok už je to proste, ľudia nestíhajú prepočítavať tie centíky a hodia vám také sumičky, ktoré niekedy prekračujú 20 korún a ich 100-násobne, raz toľko dajú väčšinou po 2 eurá, čo je 60 korún, čo je myslím, že celkom slušný príspevok. Takže tak. Dobre, ja ti ďakujem Marcel a prajem ti veľa šťastia pri zbieraní. Dobre, díky.